Ahoj, moje meno je Peter a práve ma osvietil Ježiš. Vralejte z to obyčajné svetlo, ale ja som videl Ježišové svetlo v podobe Instagram Reelu. Bolo to niečo úžasné. Cítil som konečne, že tu mne rozpráva Božia sila, že mi dáva konečne moc pochopiť samého seba a liečiť ostatných. Dobre, robím si srandu. Ježiš kráčal po tejto zemi, aby nám dal, aby nám bolo odpustené. Ale potom vytvoril niektoré individuá, ktoré využívajú jeho slova, ktoré zarábajú na tom. Je to nechutné. Ideme sa pozrieť na Dotyky nebe. Je to česká stránka. Z jakého dôvodu robí tento tu krásny chlap, ktorý vyzerá ako keby žmúril, lebo je slepý. Ale on není slepý, on lieči slepotu. Ako je to možné? Ako môže nejaký človek niečo vyliečiť? Ideme sa na to pozrieť. Já bych chtěla modlitbu za vertigo. Teď ti není dobře? Tak boží moc přichází na tebe. Kar! Odejdi, vertigo. Moc na mene. Dotyky neba dokážu liečiť rakovinu, dokážu liečiť slepotu, pretože aj keď on má prižmorené oči, dokáže vidieť cez svoje viečka a liečiť vertigo alebo vergila. Díky Ježíš, máš to u mňa, fakt díky. Na budúce pozývam na pivko, bráško. Cítím nějaké uvolnění vzadu v krku. Věřím, že to bude dobrý. Tak já vám. Jak sa vrátila, si myslela, že dostane nejaké to suvenírske potešenie, ale dostala jedine výplatu od Ježiša Kristusa. Chvála Bohu, že vďaka nemu môžeme vidieť Božie zázraky. Tak vůbec neví, co to je. Ježiš Kristus ťa nepočuje. Žena, musíš rozprávať do mikrofónu. Neberem nikomu vieru, pokiaľ nie je retardovaná. Bol som dlhodobo veriaci, než katechetka rozbila môjmu bratovi hlavu o stenu, čo neznie moc pobožne, áno. A v tom prípade neverím v Boha. Príde mi šialené, že niekto, kto dokáže pomáhať ostatným, dokáže niekomu aj rozbiť hlavu a to sa do nemocnice na niekoľko týždňov. Dotyky nebe. On tu je preto, aby sa ťa dotýkal. On si ťa rád dotkne, aj keď sa na to nepozerá. Je to nepekné, ale ideme ďalej. Mysli tady u Evy, ve jménu Ježíše. Into your mind, Eva. In Jesus' name. Aleluja. Přestaň jí mučit. Stop torturing her. Toto nie je vtipné. Dobre, je to vtipné, je to vtipné. Z nejakého dôvodu pod každým komentárom je tento tu komentár. To je neuveriteľné. Je to neuveriteľné, nedokážem tomu veriť. Pretože ona dostala panický záchvat, keď sa jej Ježiš zmocnil. Vyzerá to skôr ako vymietanie diabla. Chvála Bohu. Evi, kdo tě usvobodil? Ja nebudem chváliť Bohu, ja budem chváliť tebe, Dotyky nebe. Tak kdo tě uzdravil? Ježíš! Jsem měla asi rok trápení se zubem. To říkám, když půjdu k paní zubařce, tak mi do toho píchne injekce a to se zblázním bolesti. To do sebe sypala Aulin. Čo je Aulin? Títo ľudia sú šialení. Čo do seba všetko dávajú? Aulin. Viazaný na lekársky predpis, takže tipujem, že by k tomu nemala mať taký prístup, že to do seba sype. Bolesť hlavy a migréna, bolesť zuba ďalším. Dobre, takže išlo bomby s tým, ale to tých červíkov zo zúbkov nedostalo. Na to sa musel pozrieť ale iná zúbková vila. Ježiš Kristus sa vráť. Takže keď sa ma dotýka on, tak sa ma dotýka Ježiš Kristus, lebo on to chce. A já jsem pocítila takovou lásku a oheň v celém tělem, že se to nedá popsat, bylo to něco. Znie mi to troška ako menopauza. Ja mám pocit, že namiesto toho, aby tí ľudia šli normálne k doktorovi, pôjdu za ním a dočasne placebo efektom sa zbavia problémov. Tak to nefunguje. Ľudia, ja som zlý príklad, ja by som toto nemal hovoriť, ale ja som nebol u doktora niekoľko rokov, ľutujem toho, nie je to dobrý nápad. Mal by som ísť k doktorovi, mám žalúdočné problémy, ale nepotrebujem doktora, pretože mám dotyky nebe. Ak toto video bude mať 50 000 lajkov, zavolám mu a vyžiadam si súkromné interview s Ježišom Kristusom. Nie s dotykom neba, s Ježišom Kristusom. Skrz neho a bude sa ma dotýkať. Pracuji na rentgenu s takovýma těžkýma strojama a to levé rameno mi hodně bolí, no. A mám omazenou hybu. Ja študujem krízový manažment. Tam sa učíme o pracovnom prostredí, ako by ste sa mali správať v pracovnom prostredí, aké sú limity bezpečnostné, nejaké tie rizika a také blbosti. Nemal by si zdvíhať viac ako 15 kg sám. Sú limity, ak si v nemocnici, kde pracuješ s ťažkými strojmi, tak pekne žaluj nemocnicu. Pekne. Ser na Ježiša Kristusa, pekne žaluj štát, kvôli tomu, že máš nesprávne pracovné podmienky. A doslova si v mieste, kde by ťa mali vyliečiť. Tak prečo aj tak ideš za týmto chlapcom? Pretože tento chlapec je Ježiš Kristus. Věříte, že vás Pán Ježíš uzdraví? No, zemřel za mě. Všechna stuhlost, bolest, všechno, co to drží, Pán to teď... Prečo všetci sa pri tom mykajú, keby mali nejaký záchvat? Ja to nedokážem seriózne pochopiť. Kto dostal záchvat? Sú to všetci epileptici?
A oni tam proste pustí nejakú sekvenciu MLG montáž, alebo niečo také. Ja to nedokážem pochopiť, prečo sa všetci tak klepú pri tom. Keď sa chceš baviť tej bolesti, keď ťa niečo strašne bolí, tak prečo začneš robiť toto prdele, o moje bože. To nedáva zmysel. Ale juj, a síla Boží funguje. Ve jménu Ježíše. Boží moc tam je. Boží moc. Udělejte pohyb s tím ramenem. Mene Ježiša Kristusa. Pohni s ramenom. O môj bože! O môj bože! Ježiš Kristus ma zachránil! Ja konečne môžem masturbovať lavačkou. Moja mama mi dala raz takú radu. Ak ste sami a nechcete prejav Ježiša Kristusa, aby sa vás dotýkal, existuje taká finta. Keď si sadnete na ľavú ruku, až vám odumre, skúste si troška užiť aj bez Ježiša. Možno všetko vidí, ale keď zatiahnete záclon, tak je to súkromie vaše súkromné. Tam nemôže ísť, tam nie. A keď áno, tak potom potrebujeme ísť do kostola a pekne zhasiť všetky svoje hriechy, lebo bolo ich dosť. A nielen lavačkou, aj nohou. Je to lepší. Takže takhle dejte ruku. Ale. Wow. Keby ste chceli vedieť, tohto tu je neskutočne moc. Nechápem, kto je tento typek. Nedokážem pochopiť, prečo mu ľudia za to platia, ak mu platia. Na to by som sa chcel pozrieť. Tento človek sleduje jediného druhého človeka. Môžete si predstaviť, že to je ten identický content, ako on robí. Úplne to isté. Prečo som vám cenzuroval ruku, to tam ukazoval niekomu fakač? Ježiš vás miluje. Hlavne teba, ty malý fakan zasraný. Miluje ťa zo všetkých síl. Viem, že ste tu už 12 hodín a čakáte, kým vás Ježiš Kristus uzdraví. Ale len za 22 € môžete si predĺžiť tento plán a zajtra sa vrátime s novými vymoženosťami. Ježiš si otvoril apku vervboha.sk. Boh má rád malé deti. Šalené, prosím. Ideme si povedať na stránku. Len najskôr odpíšem dotyk neba. No way. Dobre. Ak mám byť úprimný, ja som si vážne robil srandu s vyliečením rakoviny, nádorov alebo čohokoľvek. On reálne, že dokáže sa zbaviť pomocou Ježíša Kristusa nádoru. To je šialené. A nie raz, to je prvýkrát, druhýkrát, dary a podpora. No ukáž. Nie, nemôžem dať peniaze Ježišovi Kristusovi, čo mám teraz robiť? Ja spalím všetky peniaze, zbavím sa všetkých posolstiev. Peniaze sú hriech! Ako môže človek reálne tvrdiť, že si môžeš len tak vyžiadať zázrak? Nie je zázrak práve že to je ojedinelá, úžasná vec, ktorá sa deje raz za čas, čo sa nedá len tak vysvetliť? Nie je to pointa zázrakov? Prečo si môžeš objednať zázrak? Jak to funguje? Môžem dostať zázrak akože každý týždeň? Môžem si normálne ako mesačný subscription a dostávať každý mesiac minimálne jeden zázrak? Online setkanie. Stojí to niečo? Tvoja spása. Máš istotu svojho spasenia? Máš istotu vzťahu s Ježišom? Neviem, ale si týkam tak troška. Vieš na 100%, že po smrti pôjdeš do neba? Počkaj, čo? Ona tu není možnosť, že ja na 100% nepôjdem do neba? Musím si to zaplatiť? Dobre, z jakého dôvodu tento chlap podľa mňa musí zarábať nekresťanské peniaze, čo je veľmi vtipné, keďže je to kresťan. A vyzerá to tak, že cieli na starých, nebudem sa to povedať, hlúpych ľudí. Reálne robiť zázrak každý týždeň alebo každý mesiac je šialené. Poďme sa pozrieť ešte na vyliečenie rakoviny. To nedokážem uveriť, že dokáže vyliečiť rakovinu. Milujem Ježíša Kristusa. On mi pomohol. Takovou věc. No way, kamo, no way, ty pech tam rozpráva o príbehu s rakovinou a ty si kúkaš notifikácie? Večer, že říká Libore, mám pro tebe důležitou zprávu, připrav si prosím tušku a papír ke svému na svůj noční stole, protože v průběhu dnešní noci tě Bůh zbudí a bude mít k tobě důležité slovo. Dobre, toto je úplne šialené. Zaprvé cením tento tu transition, toto je pík editovania, takže už aj Ježiš dokáže predpovedať budúcnosť, hej? Všetci títo ľudia videli Ježiša Kristusa, stretli sa s Ježišom Kristusom. Ježiš Kristus ich vyriečil z depresie, zo smutku, rakoviny. Neexistuje príliš veľká záťaž pre Ježiša Kristusa. Normálne všetky hriechy, všetku bolesť, nechaj na ňo. Potom mu pošli cez PayPal nejaké drobné a bude happy. Budeš mať na 100% isté, že pôjdeš do neba. Lebo nepôjdeš na 100% do neba, pokiaľ sa nevliečíš Ježišom Kristusom. Byste si zapsal. Boh mi hovorí, aby si oholila obočie. Pre Boha. Kamo, toto je doslova cosplay na Brežneva. Připravil jsem si tušku, papír a usnul jsem, jako kdyby mě do vody hodili. Počkaj, akože si sa utopil, alebo čo? Ľuďom sa dobre spí vo vode? Počujem to prvýkrát? Iba ja? Alebo to je metafora na Rasputina, ako hodili cez most do vody? Tak dobre sa ti spalo? Potom si sa zobudil a vrátil si sa domov? Začala znít hudba v hlavě, která mě probudila.
Prečo to príde vtipné? Ja neviem, čo si on myslí. Buď si myslí, že ježiš, tento kokot počuje hudbu, no ty kokos, neverím tomu. Ja som počul božské trumpety. Buď alebo mu verí. Jsem slyšel hlas, jasný hlas v hlavě, takový tichý hlas, ale zřetelný, který říkal, první věta byla, celé to trvalo hodinu 10 minut. To byl Bůh ke mně mluvil, já jsem mu odpovídal a řekl, no, nechci být dlouhý, ale chci říct jenom to stěžení. Tvoja sestra má rákovinu. Umiera. Ale teraz si dám hodinu 10 minútový tutoriál, ako ju vyliečiť. Zober si pero, zober si ceruzku, lebo budeš kresliť, a zober si papier. A počúvaj ma hodinu 10 minút. Nič nevynechaj, inak zomre horšou smrťou, ako je agónia. Pomůcky. Manželka se zbudila, se otočila ke mně, říká, co se děje, říkám, prosím tě, buď v klidu, Bůh ke mně promlouvá. Tak se otočila na... Viete si to predstaviť? Čo robíš, Peter? Neboj sa, miláčik, ja sa rozprávam s Ježišom, Kristusom a Bohom. Hovorím, ako vyliečiť rakovinu, počúvaj. Dobre, už na to reagujem úprimne pol hodinu a je mi z toho zle. Začínam veriť v Ježiša Kristusa. Dobrovoľne, nedobrovoľne, berte to ako chcete. Toto tu bol Boží dar od nás, aby sme videli niečo takto úžasné. Ak sa vám takéto niečo páčilo, dajte like, odber a dúfam, že zbudete ďalšie video na mojej YouTubeovej stránke, lebo ja som založil YouTube. Neoverujte si to, je to pravda, pretože ja som Ježiš Kristus.